Zdravíme všetkých našich fans, chcem vás pozvať 27.1. v piatok Trenčín Piano a 28.1. Happy End Jasná. Kalibeter Pán, s nami Dave White, a.k.a. David Bielý. Chcem, aby ste došli všetci tam sa zabaviť, pretože je to jedna z posledných akcií, ktorá je pred novým albumom, ktorý vyjde 1.3. Čiže 27.1. pátek Piano Trenčín, pokiaľ vím dobre, už o 10.00 máme vystupovať. 22.00, žiadne o jednej ráno, 22.00, vystupujeme. 27.1. Piano Trenčín a 28. sobota Happy End Jasná. Vidíme sa tam, Kalibeter Pán, s nami Dave White a bude žurka aj voči brachu. Nastá všetký jas, do konca života ostane v nás, ten pocit kráľovský.